Tak nazdar. Ľudia, dievčence, chlapci. Dnes je čo? Dnes je Pondelok. Ideme na pondelkajšky, či jak sa to povie do piče. Ride. Nočný ride. Staneme niekde, tak vám ukážem auto zvonku. Ešte nie je porobené, je fully stock. Ideme robiť zo pár vecí. Čakajú ma 19-ky. 8 mám. Tak už To bude dobré, to bude dobré. Tieto kaletné, keď si dám, bude full gas. A tak, hneď sa vám ozveme, keď no máme natankované, ale musíme doplniť pneumatiky. Tak pozdravujeme vás zase a ideme spraviť, čo by sa povedalo, review auta. Vidíte, čierna farba, nič špeciálne. Zatiaľ sú tieto ugly ass disky na ňom, čo už. Krásne sa počuje. i6. Ja vám ukážem aj interiér razom. Jediné, čo je porobené, je tento volant. Nič iné. Zatiaľ. No, teraz vám ideme dať soundcheck. Ideme soundcheckovať auto. Strieľa. Nice. Musíte používať smerovky, ľudia. Jazdíme bávo, ale musíme byť kultúrni. Musíme byť kultúrni občania Slovenskej republiky. Tu policajti za nami? Nie sú. Dobre ťahá. Nebudeme toľko po meste robiť, čo by sa povedalo, pičoviny, lebo už je 21:56, niektorí ľudia už spia. Nechceme ich budiť, lebo my sme zase hovorení kultúrni občania Slovenskej republiky. My po meste ideme 50, a tiež ukáž, my ideme 50 na hodinu. My sme, ja hovorím, kultúrni občania. Možno. Niekedy. Teraz. Iba. Krásne prdka. No tak tento vetor nám nejak
nechce pomohnúť.